Ak by ste aj namietali, Audi A6 medzi dnešné štvorkolky patrí právom. Pohon všetkých kolies Quattro má automobilka k dispozícii už takmer pre všetky motorizácie, ak vynecháme tie najslabšie. Áno, vieme, mimo cestu s novým Avantom, ako volá svoje kombíky štvorkruhová značka, určite nepôjdete. Na to by sa vám zišiel najskôr Allroad s vyššou svetlou výškou, ale ten ešte v novom šate koncern nepredstavil. O tom teda niekedy v budúcnosti. Pokochajme sa trošku krivkami tohto gentlemana z Ingolstadtu. Predná časť je od sedanu na nerozoznanie a zadná, ktorú môžete napratať až 1680 litrami batožiny, sa niektorým členom našej redakcie páči ešte viac ako sedan. Pokúsime sa však zachovať nestrannosť a konečný úsudok necháme na vás. Kým si to teda v hlave usporiadate, prenecháme slovo tým, ktorí auto vyvíjali. Pre nový Avant sme navrhli hybridnú karosériu s použitím komponentov z hliníka, z ocele a z tepelne upravenej ocele. Všetky primontované časti, ako je kapota a dvere, sú z hliníka. V určitých bodoch sme použili hliníkové odliadky na zvýšenie pevnosti oceľovej časti karosérie a zároveň pre zníženie hmotnosti. Odliadky z hliníka sme použili z rovnakého dôvodu aj v prednej časti na podkolie. To je prichytené na oceľovom nosníku a je to zmena voči predchádzajúcej generácii A6. Tých zmien je oproti predchádzajúcej generácii istotne viac. Čo však taká bezpečnosť? Pre vysokú úroveň bezpečnosti posádky sme použili tepelne spracovanú oceľ. To sú tie fialové časti. Patria k ním B-stĺpik, A-stĺpik, tunel, podbehy a priečné výstuhy. V prípade nehody sa v nich rozložia sily pôsobiace pri náraze, či už zo strany alebo spredu a ochránia posádku. Na čo sme sa však nepýtali, bol nový motor. Na jednej strane to bolo preto, že na tomto podujatí bol medzi prítomnými novinármi vždy najväčší boj a na druhej strane aj preto, že na tento motor si budeme musieť ešte počkať. Reč je o preplňanom 3-litrovom turbodízli. Nafta, poviete si. Ale tento motor má 230 kW, teda 313 koní a krútiaci moment s hodnotou až 650 Nm. Nevieme, či si to viete dosť dobre predstaviť, ale znamená to, že takmer od voľnobehu, odkedy pustíte brzdový pedál, môže A6 s týmto motorom pokojne odtiahnuť z miesta aj poriadnu jachtu. A bez námahy, len tak. Tento motor bude k dispozícii len s Tiptronicom S, teda automatickou prevodovkou. A posledná vec, ktorá nám pri tomto motore zostala v pamäti, je fakt, že zhruba od 1200 otáčok je tento naftový agregát na nerozoznanie od benzínových. Samozrejme nie, pokiaľ ide o ťah, ten je úplne z inej galaxie. Ale o zvuk. Takto vyladený naftový motor sme tento rok ešte nepočuli. Bravo, ale hlavne sem s ním.